Vítajte v trojrozmernom svete WebStaru, teraz so zvukovým systémom Voice over IP, teda so skutočným hlasovým chatom. Rozprávajte sa s priateľmi o všetkých produktoch, obrázkoch a o ďalších najhorúcejších novinkách. Na tejto webovej stránke WebStar môžete organizovať vaše trojrozmerné stretnutia a pozývať vašich priateľov. Vaše posedenie sa začína. Na WebStar portále vás na to upozorní znak v pravom hornom rohu. Ako to funguje? Najprv vám krátko ukážeme najhorúcejšie novinky. Teraz ešte rýchlo overte bezpečnostné nastavenie hlasového chatu a môžete začať. Vítajte v trojrozmernom nákupnom svete. Novinka, symbol mikrofón v pravom dolnom rohu vám ukazuje, či ste už dostupní. Vypočujme si to. Ahoj, teší ma, že ťa tu vidím. Už si kúpila nový mobilný telefón? Nevieš mi nejaký odporučiť? Pozrime sa. Podľa mňa to je pre teba vynikajúce. Alebo radšej Apple? Myslím, že si to aj poznačím. Poďme do Octopussy Club. Už ho poznáš? Ešte nie. Kade musíme ísť? Poď za mnou, ukážem ti cestu. Už sme aj tu. Super, poďme rýchlo dovnútra a poobzerajme sa. Ukážem ti tie najlepšie produkty WebStaru a pozrieme sa aj do oddelenia módy a techniky. Výborné. Tie najlepšie si aj poznačím. To by bolo ideálne pre tvoju dcéru na narodeniny, však? Áno, super. Poznačím si to a hneď si aj objednám. Pozri, to je fotka z mojej poslednej dovolenky. To bol neuveriteľný zážitok. Aj ja by som chcela ísť, ale bohužiaľ, nemám na to peniaze. Počkaj, ukážem ti niečo, čo sa ti bude páčiť. Naozaj? Čo? Prosím, ukáž mi. Pozri, to je aktuálna obchodná prezentácia WebStaru s priamým linkom na moju osobnú recruiting webovú stránku. Neuveriteľné. Tu môžeš prezentovať informácie o spoločnosti trhu a o produktoch WebStar s pomocou systému Voice over IP i hneď 8 priateľom naraz. WebStar marketingový plán je jedinečný spôsob na získanie príjmu. So Streamline Fast Start ako novým partnerom na 6 dynamických stupňoch môže zarobiť 300 až 10 tisíc eur a môže sa stať regionálnym viceprezidentom. A to za 6 týždňov. No nie je to pre teba ziskový obchod? Áno. Ihneď sa zaregistrujem a stanem sa WebStar partnerom a regionálnym prezidentom. Super. A tak spolu pôjdeme na dovolenku.